Bratia a sestry, všetkých vás srdečne pozdravujem. Máme nedeľu, ktorá je vyvrcholením veľkonočnej oktávy, 8 dní, ktoré sme prežívali ako jeden deň Kristovho zmrtvých stania. Prvotnej cirkvi, tí, ktorí boli pokrstení na veľkonočnú vigíliu, až do tohto dňa, teda 8 dní, nosili biely odev na znak čistoty duše a práve po dnešnom dni už tento odev odkladali, aj preto sa volala v tradícii táto nedeľa bielou nedeľou. Dnes má skôr rozmer toho, čo sme prežívali v 20. storočí a je to otázka Božieho milosrdenstva. A v takomto smere túto nedeľu aj voláme, najmä podľa evanjeliového textu, ktorý bude čítaný z Jána evanjelistu a v ktorom budeme počuť o ustanovení sviatosti zmierenia, o poslaní odpúšťať hriechy, ktoré Kristus priniesol po svojom zmrtvých staní apoštolom a vlastne cez nich aj ich nástupcom, biskupom a kňazom. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Večer, v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš. Stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: prijmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu hovorili: videli sme Pána. Ale on im povedal: ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. O 8 dní boli jeho učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, stál si doprostred a povedal: pokoj vám. Potom povedal Tomášovi: vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, milí priatelia, akú máte pamäť? Myslím tú slovenskú, politickú. Tohto roku sa konečne podarilo v úvodzovkách zrušiť tzv. Mečiarove amnestie. O téme sa však diskutuje odvtedy, ako vznikla. Teda 20 rokov.
Pred 10 rokmi sa o tom tiež diskutovalo v slovenskom parlamente. 18. októbra 2006 tam odznela pamätná veta tohto v úvodzovkách otca národa. Citujem. Rozhodnutie je, že skutok sa nestal. To znamená, žiadne ovplyvňovanie, objednávanie vraždy nebolo. Rozhodol ten, kto je oprávnený rozhodnúť. Ostatní ste gágají, tárají a pre mňa prďú si. Koniec citátu. Skutok sa nestal. Toto hrozné tvrdenie proti pravde a realite sa žiaľ u nás zopakovalo ešte mnohokrát pri ďalších kauzách. Skutok sa však stal. A to bola jedna z hlavných myšlienok kolegu kapucína Janka Maceja, s ktorým sme varili Božie slovo tejto nedele. Pričom on myslel najmä na skutok zmrtvých stania, o ktorom tiež mnohí tvrdili, že sa nestal. A podľa neho sa stal ako jeden zo základných prejavov Božieho milosrdenstva. A o Božom milosrdenstve je táto nedeľa. Nielen o ustanovení sviatosti zmierenia, teda o odovzdaní tej moci odpúšťať hriechy, o čom sme počuli v prvej časti dnešného úryvku Jánovho evanjelia. Samotné zmrtvých stanie, aj spôsob, akým Ježiš prezentoval túto skutočnosť, sa totiž javí ako skutky milosrdenstva. Sa priznám, keď to takto Janko vravel, som tak nikdy nevnímal, že zmrtvých stanie je prejav Božieho milosrdenstva. Ale uvedomil som si, že má pravdu. Veď Ježiš dokonal dielo vykúpenia na kríži. Ján evanjelista sa to krásne zdôrazňuje tým, že mu tam kladie do úst tie slova dokonané je. Potom Ježiš naklonil hlavu a vypustil ducha. Takto Ján končí. Je dokonané. Apoštoli a pravdepodobne nikto okrem Márie však nepochopil, že Kalvária bola Ježišovým víťazstvom. Boli v strachu, že bez nádeji, v depresii. A preto ten, ktorý nás z milosrdnej lásky na kríži vykúpil, milosrdne deklaruje toto víťazstvo svojim vlastným skriesením. A ako odpoveď na pochybnosti a neveru apoštolov, ponúka svoje oslávené rany. Ruky a bok. Ste si mohli všimnúť v tom texte, že dvakrát tam bola o tom reč. Prišiel Ježiš, stál si doprostred nich a povedal pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. A poznamenáva svätý Ján. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A potom neskôr Tomášovi hovorí. Vlož sem svoj prst, vystri ruku, daj ju do môjho boku. Je to nielen úžasný dôkaz skriesenia, ale aj víťazstva dobra nad zlom. Ježišove rany, svedčiace o nesmiernej bolesti, spôsobenej krutosťou a vládou nespravodlivej moci, Ježiš ukazuje ako dôvod radosti pre učeníkov. Vznikli pôsobením zla, no premenili sa. Zjavuje sa v nich jeho milosrdná láska. A udalosť, ktorá bola medzi týmito dvomi ukázaniami, apoštolom a potom Tomášovi, teda poslanie odpúšťať hriechy, je podobným aktom, ale už nie len pre apoštolov, ale pre všetkých ľudí. Ježiš totiž ako božský víťaz
predsa mohol potrestať tých, ktorí mu tieto rany spôsobili. Tých, ktorí ho zradili, ale aj tých, ktorí ho opustili. V rozhodujúcej chvíli sa rozutekali apoštoli. On však mení trest na milosrdenstvo. Miesto neho ponúka odpustenie. Najskôr samotným apoštolom a následne cez nich aj ostatným ponúka odpustenie cez tých, ktorí na vlastnej koži prežili toto Ježišovo odpustenie, jeho milosrdenstvo voči ním. A tak sa Ježišova milosrdná láska ukazuje a súčasne aj provokuje. Provokuje k pozitívnej odpovedi a chuti víťaziť s ním, alebo víťaziť ako on. O tom bola Tomášova odpoveď. On tam nedával ten prst do ruky. Jemu došlo v tej chvíli a zmenil svoj postoj a hovorí: Pán môj a Boh môj. Neskôr Tomáš toto oslovenie hovorí, Tomáš Akvinský, môj Boh a moje všetko. A o tom boli aj odpovede apoštolov, čo sme čítali dnes v prvom čítaní, a vôbec celá tá kniha skutkov apoštolov, to je odpoveď, že sa stávajú nové skutky milosrdenstva a lásky. O tom čítame z tejto knihy skutky apoštolov počas celého veľkonočného obdobia. O tom je neskoršie obrátenie svätého, potom už Pavla, najskôr Šavla, ktorý už po obrátení nechce presadzovať pravdu silou, ale pripodobnením sa Ježišovi. Bo pochopil, že toto svedectvo lásky je oveľa pravdivejšie a silnejšie. Pričom tieto skutky, postoje viery a milosrdenstva, odrážajúce Boží postoj k nám, sú podľa kolegu Janka najväčším dôkazom, že skutok sa stal. Že Ježiš stal z mŕtvych, že žije a je láska. Teda tu v tom dnešnom texte nejde len o odpustenie hriechov, ale ide o základný pohľad a postoj Boha voči každému človeku. A zároveň o výzvu k odpovedi. V milosrdnom skutku skriesenia nás Boh ustanovil, aby aj v nás a medzi nami bola živá tá skutočnosť milosrdnej lásky a skutky milosrdenstva. Ak vidíme u kresťanov prítomné skutky lásky, skutky milosrdenstva, tak potom vieme, že sa stala udalosť skriesenia. A platí to aj naopak. Skutok sa stal a preto sa vo svete až do jeho konca budú diať skutky milosrdenstva. Dejú sa aj dnes. My povieme, že svet je zlý. Je zlý. A nielen vo vojnách a v terorizme. Zlo je predsa aj v korupcii a v zneužívaní moci u nás, ale aj v mnohých našich medziľudských vzťahoch. Odpoveď Ježiša na takýto svet však ostáva stále rovnaká. On obracia nielen terorizmus, ale každú nespravodlivosť akejkoľvek moci na príležitosť zjaviť svetu vládu a víťazstvo svojho milosrdenstva. Rany, ktoré terorizmus, ale aj iné zlo rozdáva, zastrašujú. Avšak skutočne veriaci ich podľa Ježišovho vzoru môže premeniť zo strachu na nádej pre nový svet, pre nový život. Je to v súvislosti, Janko spomenul svojho profesora, aj priateľa Luigiho Padovese, študoval u neho postgraduálne v Ríme, ktorý bol apoštolským vikárom pred pár rokmi pre Anatóliu v Turecku. 4 dni pred svojou smrťou, teda presnejšie pred rituálnym zavraždením,
povedal hrstke veriacich vo svojom chráme. Ak by sa ma dnes opýtali, si spokojný tam, kde si? Odpovedal by som, samozrejme, že áno. Ťažkosti neumenšili, ba skôr zväčšili moju lásku k tejto cirkvi, takej malej, ale dôležitej. Je ľahké milovať, keď sa všetko darí a funguje, ale všetci vieme, že láska sa meria skúškami. Aby som nehovoril iba o talianskom kňazovi, tak máme v tomto smere krásny príklad slovenskej reholnej sestry. Už bude rok 20. mája 2016. Na následky streľby vládnych vojakov v Južnom Sudáne zahynula slovenská sestra Veronika Terezia Rácková. Viete, viezla tú ženu do nemocnice, ktorá potom šťastne porodila dvojičky. No ale sestra zomrela. Predtým, napriek upozorneniam na nebezpečenstvo, ona odmietla odísť z miesta svojho pôsobenia. Citujem ju. Ježiš tiež vytrval. Neopustil ľudí a ani miesto, keď nastali problémy. Ako jeho učeníčka ho nasledujem v sile Ducha Svätého. Nemôžem opustiť ľudí v Sudáne, pretože ich milujem. Na záver to ešte raz zhrňme. Z mŕtvych stane sa stalo, lebo sa dejú skutky milosrdenstva. Alebo naopak, skutky milosrdenstva sú tu, lebo sa stal skutok z mŕtvych stania. A to mení svet. Kiež by to zmenilo aj naše postoje a kiež by o tom svedčilo naše konanie. Lebo skutok sa stal. Amen. Máme tu ešte farské oznamy. Úmysly svätých omší ako zvyčajne na oznamovacích tabuliach a na internete od zajtra. Liturgický prehľad nám hovorí, že v utorok máme sviatok svätého Marka, evanjelistu, a v sobotu svätej Kataríny Sienskej, panny a učiteľky cirkvi, patronky Európy. Dnes o 15. hodine vyvrcholí tu v kostole záverečnou pobožnosťou deviatník k Božiemu milosrdenstvu. Od pondelka do štvrtka po večernej svätej omši pokračuje bližšia príprava detí na prvé sväté prijímanie. Deti sa stretávajú v pastoračnom centre na fare podľa príslušných škôl. Vo štvrtok po večernej svätej omši bude tu v kostole katechéza o význame relikvií a príhovore svätcov. Je spojená s ustievaním relikvií a predajom kníh, o nich povedie ju Ľudovít Gábriš, kaplán zo Žiliny, Soliniek. V sobotu po večernej svätej omši bude v kostole tichá adorácia. Teraz dlhodobejšie oznamy. Aktivisti z farnosti Nitrianske Rudno organizujú 6. mája púť do Krakova s rádiom Lumen. Môžete sa pridať ráno o 2.40 pri našom farskom kostole. Treba sa zapísať v sakristii a priniesť zálohu 15 eur. 6. mája organizujeme, to je ten istý deň, prvá sobota, a my robíme prvú fatimskú púť na Staré hory. Taktiež sa môžete zapísať v sakristii. Od 12. do 14. mája sa môžete zúčastniť na duchovnej obnove v kláštore Redemptoristov v Podolinci. Bližšie informácie sú na nástenkách. Prajem vám všetkým krásne a požehnané prežívanie veľkonočného obdobia. Máme pred sebou ešte 42 dní do dňa Turíc zoslania Ducha Svätého, aby sme ich všetky prežili v radosti ako odpoveď na to, že skutok zmŕtvych stania sa stal. K tomu príjmite požehnanie. Ešte predtým povinná modlitba. Prosíme ťa.
nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, aleluja, aleluja. Bohu vďaka, aleluja, aleluja. Tretieho dňa vstal Stvoriteľ z mŕtvych, náš milý Spasiteľ, božský vykupiteľ, ktorý smrť pretrpel za hriešný hrad. Vesel sa plesal nebeská ríša, anielská, slávo hore anielská, radosť je preveľká, z mŕtvych stal Boh.